Babička upiekla slivkový koláč. Karol zjedol v pondelok 1/5 a v utorok 2/5 z babičkinho koláča. Akú časť celého koláča Karol zjedol? Takže v pondelok to bola táto 1/5 a v utorok zjedol tieto 2/5. Keď ich spočítame, 1, 2, 3, spolu sú to 3/5 koláča. Keď majú zlomky rovnakého menovateľa, tak ich sčítam tak, že menovateľa opíšem a sčítam čitatele. Babička má pred záhradkou plot a Katka natrela za doobedie 1/3 plota. Maroš natrel 2/5. Poďme sa pozrieť na to, kto koľko natrel a akú časť plota natreli spolu. Katka natrela 1/3. V plote máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 latiek. 1/3 z 15 latiek je 5. Takže Katka natrela. To je časť plota, ktorú natrela Katka. Maroš natrel 2/5. Keď mám 15 latiek a rozdelím si to na petiny, kto mám? 1, 2, 3, 4, 5. Tak v každej petine sú 3 latky. To znamená, že ak Maroš natrel 2/5, tak to bude týchto 6 latiek. No, ale my chceme vedieť, akú časť plota natreli spolu. Čiže koľko je 1/3 plus 2/5. Z obrázka vidno, že vlastne v plote je 15 latiek, tak Katka natrela 1, 2, 3, 4, 5 15 plota a Maroš natrel 1, 2, 3, 4, 5, 6 15 plota. 5 15 plota plus 6 15 plota. A to je skvelé, to vieme spočítať, lebo vieme, že keď máme spoločného menovateľa, tak ho opíšeme a sčítame čitatele. A to je 11 15 plota, je tá časť, ktorú spoločne natreli. Vidím, že pri sčítaní zlomkov by mi vždy veľmi pomohlo, keby mali všetky zlomky rovnakého menovateľa. A to je aj postup, ktorým budeme sčítovať zlomky. Ak sčítam zlomky s rôznym menovateľmi, tak v prvom kroku ich upravím na spoločného menovateľa a potom ich sčítam tak, že menovateľa opíšem a čitatele sčítam. Keď chcem sčítať zlomky 3/4 plus 7/6 plus 5/12, v prvom rade ich musím upraviť na spoločného menovateľa. A to urobím tak, že nájdem najmenší spoločný násobok týchto troch menovateľov. Čiže prvý krok, najmenší spoločný násobok menovateľov. Robím to pomocou rozkladu na súčin prvočísel. Mám najmenší spoločný násobok menovateľov a to je číslo 12. V druhom kroku upravím všetky zlomky tak, aby mali spoločného menovateľa. 12 deleno 4 je 3 krát 3 je 9. 12 deleno 6 je 2 krát 7 je 14. 12 deleno 12 je 1 krát 5 je 5. V treťom kroku opíšem menovateľa, čitatele sčítam.
9 plus 14 plus 5, to je 28 dvanástin. No a v štvrtom kroku upravím zlomok do základného tvaru. 28 a 12 majú spoločného deliteľa číslo 4. 28 deleno 4 je 7, 12 deleno 4 je 3. Takže výsledok tohoto súčtu je 7 tretín, alebo keby som to chcela napísať v tvare zmiešaného čísla, 2,1 tretina. Ak chceš tento a tento krok, môžeš spojiť do jedného kroku. Ukážem ti, ako na to. Urobíme si ešte raz ten istý príklad. 3 štvrtiny plus 7 šestín plus 5 dvanástin. Vieme, že najmenší spoločný násobok menovateľov je 12. Takže už si rovno napíšem veľkú zlomkovú čiaru menovateľa sem, teda ten najmenší spoločný násobok, a počítam. 12 deleno 4 je 3 krát 3 je 9. Plus 12 deleno 6 je 2 krát 7 je 14. Plus 12 deleno 12 je 1 krát 5 je 5. A hneď to sčítam na 28 dvanástin a to už vieme, aký je výsledok v základnom tvare. Poďme sčítať tieto tri čísla, 2 devätiny plus 1,2 tretiny plus 5 šestín. Ako náhle máš medzi sčítancami zmiešané číslo, tak je dobré a radím ti upraviť si ho na nepravý zlomok. Všetko ostatné opíšem. 2 devätiny plus 1 krát 3 je 3 plus 2 je 5 plus 5 šestín. Teraz už máš iba zlomky, žiadne zmiešané čísla, takže môžeme nájsť najmenší spoločný násobok čísel 9, 3 a 6. Môžeš to urobiť pomocou rozkladu na súčin prvočísel. Alebo už si pamätáš a vieš, že je to číslo 18. Počítam. 18 deleno 9 je 2, krát 2 je 4, plus 18 deleno 3 je 6, krát 5 je 30, plus 18 deleno 6 je 3, krát 5 je 15. Sčítam, čitatele, 49 osemnástin. Tuto nie sú deliteľné čísla, čiže toto je zlomok v základnom tvare. Rovnaký postup opakujeme, aj keď máme sčítať napríklad 4 čísla. V prvom kroku najmenší spoločný násobok menovateľov. Mám tu 24, 8, 12 a 4. Môžeš si pomôcť pomocou rozkladu na súčin prvočísel, ale po tých skúsenostiach, ktoré už máš, vidíš, že to bude číslo 24. A počítam. 24 deleno 24 je 1 krát 15 je 15. Plus 24 deleno 8 je 3 krát 5 je 15. Plus 24 deleno 12 je 2 krát 7 je 14, plus 24 deleno 4 je 6 krát 3 je 18. Sčítam, čitatele, a to je 62 24. Určite sa dajú krátiť číslom 2 a dostanem 31 12. 31 je prvo číslo, takže toto je zlomok v základnom tvare. Ešte jeden príklad. V menovateľoch máme 9, 6 a 3. Najmenší spoločný násobok bude 18. 18 deleno 9 je 2 krát 4 je 8. 18 deleno 6 je 3 krát 7 je 21. 18 deleno 3 je 6 krát 2 je 12. 8 plus 12 je 20, to máme 41, 18, 41 je prvo číslo, takže toto je zlomok v základnom tvare.